Rada sa pozriem, ako sa sprchuje duch. Otvor knihu. No. A tam máš goat. Máš rád jedlo. Ja mám rád, my vás obľúbujeme pörkölt a Rada sa pozriem, ako sa sprchuje duch. Srandujem. Však nemôžem. Otvor knihu. No. A tam máš goat. To, čo som povedala. Počkaj, ty kokos. Ja Kozy. Počkaj, ty kokos, lebo plačem. Dobre. Hello. Speak to me. Kurva. Čo ti jebe, jak som sa posrala. Ty... Čo sa rehýš? Čo? Čo sa rehýš? To je to mám. Kde si to videl? To si zeleného okveru. Poď sem. A však... Ne, ja som ho chytla. Sorry. Ne, on není smutný. Chudák. Jak som to po ňom myšla, jedlo. ja mám rád, my vás obľúbujeme pörkölt a guláš. Gujáš. Guláš, szeretem. Taká maďarská guláš. A maďarská kalebása, keď ješ. Dobrá, teplavá, čípeš. Čípeš guláš. Čípeš guláš, nie. Poď jedna v jedna, ty buzerant. A? Poď. Šak. Čo je? No poď aj ty, jedna v jedna. Super. Dika, títo pôjdu po mne. Počkaj, ja vám tu posvietím, aby ste videli. Koľko to sa... Počkaj, bro. Hej. Koľko tu je? Čo, deci, ty kokot. Čaute, decka. Vítam vás pri Minecrafte.
Šutíme, jak vieme. Počkaj. Kde mám žradlo?